Volám sa Juraj Vodila, mám 30 rokov a zaoberám sa herectvom. Ešte jeden tiket Loto, prosím. Ten bol hezký. Kúpiš jedlo na pumpe? To ti nie je dosť dobré, čo ti navarí moja dcéra? Na čo som ju potom učila variť? Ešte Loto, prosím. Loto na pumpe? Viac predajných miest, viac šancí na pohodlný život. Vyhrať s typosom teraz môžete na viac ako 2500 predajných miestach. Tá kredeta sa tvári úplne ako môj zať. On ti je hrozný babrák. Vyhral Loto, super jackpot aj s prémiou. A miesto toho, aby si nechal všetky peniaze pre seba, zaplatil mi cestu okolo sveta. No pochopíš toto? Aj vy si zariadte pohodlný život, o akom ste vždy snívali. Hrajte Loto a vyhrajte obrovský super jackpot. Teraz aj s novou fantastickou prémiou. Ľubko, majú tu kráľovský apartmán s vlastnou jakuzou. A ja v ňom nebývam.